Útorok 8. marca 2016 o 15. hodine sa uskutoční zasadnutie mestského zastupiteľstva v obradnej sieni Dolného Kaštieľa v Žarnovici. Na mestské zastupiteľstvo je pripravený nasledovný návrh programu. Prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta, schválenie úveru na kúpu a nevyhnutnú rekonštrukciu Horného Kaštieľa, predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok a odsúhlasenie financovania projektu zníženie energetickej náročnosti budovy materskej školy Žarnovica. Zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 1/2016, správa o plnení komunitného plánu sociálnych služieb v roku 2015. Ďalej nasleduje správa o plnení akčného plánu vo vzťahu k deťom a mládeži na roky 2014 a 2015. Ďalším bodom programu je správa o plnení cieľov v oblasti udržateľného odpadového hospodárstva v roku 2015. Bodom číslo 10 by malo byť zmena zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica. Posledným bodom, ktorý je pripravený do mestského zastupiteľstva, informácia o vedení kroniky. Mestské zastupiteľstvo je verejnosti prístupné, ale môžete si ho pozrieť aj na televízii Panoráma zo záznamu, a to v stredu 9. marca o 16. hodine v premiére a v nedeľu 13. marca o 15. hodine v repríze. Od 7. marca naše zariadenie pripravuje množstvo olympiád a vedomostných súťaží. Hneď 8. marca máme Pythagoriádu pre žiakov 3., 4. a 5. ročníkov. Nasledujúci deň 9. marca organizujeme Pythagoriádu pre žiakov 6., 7. a 8. ročníkov. Obidva dni sa budú tieto olympiády konať v Žarnovickej základnej škole. 10. marca organizujeme okresné kolo chemickej olympiády, ktorá sa bude konať na základnej škole Jana Zemana v chemickom laboratóriu. Potom ten budúci týždeň 16. marca organizujeme tu v základnej škole v Žarnovici okresné kolo fyzikálnej olympiády a 17. marca nás čakajú dve súťaže, a to obvodné kolo v prednese poézie a prózy Hviezdoslavov Kubín, a v ten istý deň pokračuje aj florbalová liga v Žarnovickej základnej škole pod názvom Zober loptu a nie drogy. Pozývame všetky ženy, slečny, dámy na sobotu 12.3., aby prišli s nami osláviť Deň žien skvelou dámskou jazdou. Pripravené pre vás sú už od 11. hodiny nezávislé kozmetické poradkyne, kozmetička, kaderníčka, masérka, ktoré sa vlastne budú o vás starať. Budete mať možnosť taktiež si pozrieť výrobu ručne vyrábaných šperkov, ako aj si niečo milé pre svoju potrebu vyrobiť. O 15. hodine sa stretneme so zaujímavou, inšpiratívnou ženou Juliou Rašlovou, ktorá nám vyrozpráva svoj príbeh. Témou jej prednášky bude zdravý životný štýl, zdravé stravovanie, jojo efekt. Naučí nás, ako sa cítiť fit, vyzerať dobre a popri tom aj schudnúť. O 16.30 premietneme od producentov filmov Lidice a Bobule ďalšiu skvelú českú komédiu Martin a Venuše. Množstvo zaujímavých tém, podnetných informácií a inšpiratívnych stretnutí čaká, milé dámy, na vás práve v tejto našej dámskej jazde, tak si ju nenechajte ujsť. Základná škola Žarnovica, oddelenie kultúry, mládeže a športu a miestny odbor Matice slovenskej Žarnovica pozývajú na sprievod vynášania Moreny, ktorý bude v piatok 18.3. o 9.45. Bude viesť po trase od základnej školy na ulici Klakovskej až po námestie SNP. Tu si žiaci a deti teda Morenu krátkým programom uctia, pripravujú na jej koniec a tak sa ukončí vláda zimy a privítame spolu jar. V nedeľu 23. o 17. hodine pozýva divadelný súbor pri pekárni a oddelenie kultúry, mládeže a športu priaznivcov divadla do kultúrneho domu na situačnú komédiu anglického autora Brandona Thomasa s názvom Charlieho teta. Lístky na toto predstavenie budú v predpredaji od 14.3. v mestskej knižnici a vstupné je 2 eurá.
Počas jarných prázdnin sme robili úpravy v priestoroch školy. V telocvični sme opravovali stropné svietidlá, pretože 18 svietidiel nám nesvietilo a niektoré boli uvoľnené zo svojich vôžok, takže sme to opravovali, lebo hrozilo, že dôjde k pádu týchto svietidiel a k nejakému úrazu v telocvični. V pavilóne B novostavby školy sme upravovali podlahu. Dávala sa dlažba, pretože guma, ktorá tam bola na podlahe, bola poškodená a aj pred prázdninami došlo k úrazu žiaka. Takže toto sme opravovali, natierali sme cokle, takže vlastne využili sme jarné prázdniny na revíziu školy. Už v období minulej relácie som spomínala, že naši žiaci sa zúčastnili testovania vo finančnej gramotnosti, kde dosiahli vynikajúce výsledky. Toto testovanie napísali na 66,22%, čím celoslovenský priemer žiakov prekročili o 16% a priemer žiakov v rámci Banskobystrického kraja o 15%. Po zhodnotení týchto výsledkov vlastne naši žiaci alebo žiaci našej školy skončili na druhom mieste v rámci Banskobystrického kraja, čo je vynikajúce umiestnenie. Takže chcela by som sa aj žiakom, aj učiteľom, ktorí pripravujú žiakov v oblasti finančnej gramotnosti, ono je to nielen na matematike občianskej náuky, ale aj v rámci ostatných predmetov. No ďalej počas jarných prázdnin pani učiteľky urobili prvé sedenie k zápisu žiakov, zápisu žiakov do prvého ročníka, ktorý sa uskutoční v dňoch 5. a 6. apríla na našej škole. No takisto pripravujeme spôsob, ako budeme informovať rodičov budúcich prváčikov o tomto zápise. V základnej umeleckej škole tento týždeň pripravujeme na útorok 8.3. o 11.30 deň otvorených dverí pre žiakov materských škôlok tu v Žarnovici. Ďalej vo štvrtok 10.3. o 16. hodine máme naplánovaný interný koncert tu v sále základnej umeleckej školy. A na budúci týždeň 18.3. tiež o 16. hodine takisto interný koncert bude v sále základnej umeleckej školy. Ešte chcem pripomenúť, že stále beží výstava výtvarných prác našich žiakov, ako aj žiakov základnej umeleckej školy v Novej Bani v múzeu na Novej Bani. Tak ako po minulé roky, aj tento rok mesto Žarnovica plánuje poskytnúť dotácie na podporu činnosti kultúrnych, spoločenských a športových organizácií z rozpočtu mesta na rok 2016. K dnešnému dňu evidujeme 25 žiadostí žiadateľov o poskytnutie dotácie na rok 2016 v celkovej sume viac ako 156 000 eur. V rozpočte má mesto vyčlenených sumu 83 500. Práve v tomto období prebieha posudzovanie žiadostí. Jednotlivé žiadosti sú prerokovávané vo vecne príslušných komisiách, kde sú navrhované čiastky na poskytnutie dotácie. Záverečné a rozhodujúce slovo má v tomto rozhodnutí alebo v tejto veci primátor. Mesto má záujem podporovať činnosť organizácií, nakoľko sa spolupodieľajú na tvorbe kultúrneho, spoločenského ako aj športového vyžitia všetkých obyvateľov mesta Žarnovica. No a my ešte pripomíname, že mestský podnik služieb vykoná v dňoch 9. a 10. marca, teda stredu a štvrtok, zber triedeného odpadu. 9. marca, teda v stredu, to bude vo veľkej časti mesta a 10. vo štvrtok v malej časti mesta. Zber triedeného odpadu v sídliskovej časti a verejných priestranstvách sa vykonáva jedenkrát týždenne podľa potreby.